Mužská menopauza nie je konečným štádiom. Nie je to klesajúci svah, kde sa len tak necháte unášať udalosťami. Toto je nová etapa života, ktorá je plná možností, ale iba ak ste pripravení myslieť inak. Mnoho ľudí má pocit, že boli na svojom vrchole v mladšom veku a teraz, keď sa ich telá menia, sa stále viac vzdialujú od toho, kým boli kedysi. Je to prirodzený pocit, ale dovoľte mi niečo povedať. Skutočný vrchol nie je v minulosti. Niekam sa však stále dá dostať. Premýšľajte o tom. Koľko ste toho doteraz zažili? Koľko prekážok ste prekonali? Menopauza nie je nič iné ako ďalšia výzva, ktorá sa pri správnom zaobchádzaní môže použiť ako nový zdroj. Skutočná sila nepochádza z mladosti, ale z toho, ako sa prispôsobujete zmenám. Mnoho ľudí má pocit, že po určitom veku už nemôžu očakávať nové príležitosti vo svojom živote. Ale v skutočnosti neexistuje žiadny bod, kde by sa vývoj zastavil. Len sa nad tým zamyslite. Vo svojom živote ste mnohokrát čelili výzvam. Prekonávanie prekážok nie je o vašom veku, ale o vašej ochote prispôsobiť sa, učiť sa a rásť. Práve tu stojíš. Máte dve možnosti. Akceptujete, že nie ste ten istý človek a necháte sa so sebou vziať zmeny. Postavíte sa a rozhodnete sa dostať do čo najlepšej formy. Fyzicky, mentálne a emocionálne. Menopauza nie je strata, ale príležitosť predefinovať sa. Ak sa na menopauzu pozeráte ako na stratu, v skutočnosti sa budete cítiť slabšie, pomalšie a menej energické. Ak to však vnímate ako výzvu a príležitosť, môžete dať svojmu životu nový impuls. Čo to v praxi znamená? Nesústreď sa na to, čo si stratil. Venujte pozornosť tomu, čo môžete získať. Neuviaznite v minulosti. Minulé úspechy a neúspechy neurčujú vašu budúcnosť. Teraz začína nová kapitola. Nehovorte len o zmene. Konajte. Mnoho ľudí robí tú chybu, že to jednoducho vzdajú, keď spozorujú prvé zmeny. Únavu, pokles energie, stratu motivácie. Ale teraz je čas konať. Menopauza vám ukáže, aké návyky ste si v živote vytvorili. Ak váš životný štýl nebol vedomý, teraz začínate pociťovať jeho účinky. To však neznamená, že na zmenu je už neskoro. Ako si vybudovať nové návyky, aby ste sa dostali do najlepšej formy? Venujte väčšiu pozornosť signálom svojho tela. Nie je dôležité, koľko máš rokov, ale aký životný štýl vedieš. Počúvajte svoje telo a dajte mu to, čo potrebuje. Vytvorte si novú dennú rutinu. Ak ste necvičili pravidelne, teraz je čas zaradiť cvičenie do svojho života. Ak ste svojim jedlám nevenovali pozornosť, začnite ich vedome plánovať už teraz. Jedzte inteligentnejšie. Váš metabolizmus sa mení, ale môžete to mať úplne pod kontrolou správnou výživou a životným štýlom. Pracujte na svojej mentálnej kondícii. Najväčšia prekážka nie je vo vašom tele, ale vo vašej mysli. To, ako sa na toto obdobie pozeráte, určí, ako vás ovplyvní. Skutočná otázka znie, čo s tým urobíte tentokrát? Smerujete dole alebo smerujete k inému vrcholu? Teraz je len na vás, ako budete pokračovať v písaní vlastného príbehu. Menopauza nie je výhovorka. Je to najlepší dôvod, prečo posunúť svoj život na vyššiu úroveň. Sila zmeny. Váš postoj robí všetky rozdiely. Jedna vec je v živote istá. Zmena je nevyhnutná. Možno si práve teraz nie ste istí a pýtate sa sami seba. Prečo sa mi to deje? Prečo nemôže zostať všetko pri starom? Ale niečo vám poviem. Nie je dôležité, čo sa okolo vás zmení, ale ako na to zareagujete. Mužská menopauza nie je len fyzická premena. Toto je príležitosť predefinovať sa, nájsť nový účel, ktorý bol pred vami doteraz skrytý. Zamyslite sa nad tým, aký úspech ste doteraz dosiahli, koľko prekážok ste prekonali, koľkokrát ste dokázali, že ste schopní ovládať svoj život. Je tu však jeden dôležitý rozdiel. Minulé úspechy ste dosiahli s mladistvým elánom. Teraz však potrebujete iný druh sily. Uvedomelosť, múdrosť a premyslené stratégie. To je presne to, čo od vás mužská menopauza vyžaduje. Nenechať sa inštinktívne unášať, ale vedome budovať svoju novú éru. Sila myslenia. Najväčší rozdiel medzi tými, ktorí sa ľahko prispôsobujú a tými, ktorí uviaznú v minulosti, nie je ich vek. Rozdiel je v postoji.
Pozrime sa na príklad dvoch ľudí. Jeden muž, ktorý si všimol zmeny, ubúdajúcu energiu, kolísavú náladu, zmenenú fyzickú kondíciu, hovorí: no, to je všetko. Aj tak s tým nemôžem nič urobiť. Druhý muž si myslí: dobre, moje telo sa mení, ale ako to môžem využiť vo svoj prospech? Čo môžem urobiť, aby som bol ešte silnejší? Vidíš ten rozdiel? Jeden prežíva situáciu ako obeť, druhý v nej vidí príležitosť. Tento rozdiel môže ovplyvniť celý váš život. Ak pasívne prijímate zmenu, oslabuje vás to. Ak však aktívne hľadáte spôsoby, ako sa prispôsobiť, toto obdobie sa môže stať jedným z vašich najväčších zdrojov. Čo môžete urobiť, aby ste boli v druhej skupine? Nebojte sa zmeny, pochopte ju a spravte ju. Väčšina našich strachov pochádza z toho, že nevieme, čo sa s nami deje. Ak si však uvedomujete, že menopauza je prirodzený proces, stratí svoju desivú silu. Premýšľajte o tom. Keď ste sa prvýkrát učili šoférovať, boli ste nervózni z neznámeho. Ale keď ste lepšie pochopili pravidlá a fungovanie auta, vaše sebavedomie rástlo. Menopauza nie je iná. Ak pochopíte, ako vaše telo funguje, budete ho môcť ovládať. Praktizujte rastové myslenie. Namiesto toho, aby povedal: už nie som rovnaký, povedzte namiesto toho: vstúpil som do novej éry, kde mám ešte viac príležitostí na rozvoj. Vaše mladšie ja bolo plné energie, no menej skúsené. Teraz je však vaša životná skúsenosť vašou najväčšou zbraňou, ktorú musíte používať vedome. Príjmite, že vaša sila je teraz inde. Mladistvý entuziazmus sa síce mení, ale nahrádzajú ho múdrosť, skúsenosti a strategické myslenie. S tými sa môžete dostať oveľa ďalej, ako keď ste boli mladí. Zmente svoju vnútornú reč. Váš vnútorný monológ formuje vašu realitu. Ak budete stále hovoriť: starnem, spomalujem, už nie som rovnaký, budete sa tak skutočne cítiť. Ale ak namiesto toho poviete: teraz mám príležitosť žiť vedomejší, vyrovnanejší život, potom sa vaša myseľ a telo s tým zosúladia. Vaše činy formujú vašu budúcnosť. Nečakajte, že sa to zlepší samo. Vy ste ten, kto môže rozhodnúť o tom, ako toto obdobie prežijete. Môže to byť výhovorka, alebo to môže byť váš najväčší zdroj. Toto obdobie nie je o ústupe, ale o rozvíjaní nových stratégií. Muži, ktorí si to uvedomujú, sú oveľa silnejší a efektívnejší ako kedykoľvek predtým. Otázka teda znie: aké rozhodnutie dnes urobíte?